Priatelia, pozdravujeme dnes z Národného futbalového štadióna, kde vás chceme privítať na medzinárodnom svadobnom veľtrhu, ktorý sa tu koná prvýkrát historicky, tak poďte sa s nami na to pozrieť. Dnes na tejto špeciálnej udalosti, priatelia, by sme sa chceli zastaviť pri stánku Milia Wine & Event Resort, ktorý by sme vám chceli aj následne predstaviť. Vítam vás všetkých pri našom stánku Milia Wine & Event Resort. My sa nachádzame v srdci Dunajského Látova. Naše priestory ponúkajú jedinečnú atmosféru. Naša budova so svojím majestátnym sladom očarí každého hostia už pri príchode do samotného areálu. V Milia Wine & Event Resort určite natrafíte na každého z nás so širokým úsmevom a my sa vám snažíme ísť vždy v ústretí. Poradíme vám, vypočujeme vás. A okrem toho, čo vy máte vysnívané na ten váš veľký deň, my vám vieme ponúkať priestory aj na vonkajší, aj na vnútorný obrad, ktorý ešte viac zdvihne aj náladu, aj úroveň vášho veľkého dňa. My máme jednu veľkú svadobnú sálu a jednu menšiu, takú bočnú, ktorú nazývame zimnou záhradou. Toto je priestor pre oslavy alebo podujatia pre menší počet ľudí. Pri väčšom počte, ktorí majú svoje podujatie vo veľkej sále, tam je to prestreté pre stav, aj tam ponúkame jedlo formou bufetových stolov. Okrem toho máme vo dvore vonku takú grill záhradu, kde skôr také jarné a letné posedenia a rodinné oslavy. Vychádzajúc zo skúseností z uplynulých rokov, my máme zostavený kompletný menu servis, ktorý ale na základe osobitných požiadaviek každého páru sa dá individuálne zmeniť. Dispozičné riešenie rezortu sa skladá z predsiene, kde sa uskutoční pri svadobnej hostine privítanie hostí s ľahkým občerstvením a následne popri bare prechádzame do veľkej svadobnej sály, vedľa ktorej sa nachádza zimná záhrada, kde je taká bočná miestnosť prestretá aj pre stav, ako aj je to priestor pre ponuku jedla formou bufetových stolov. Naše balíky sú postavené tak, že u nás sa platí nájom priestoru a do toho nájmu je započítaný celý personál, vrátane upratovania, vybavenia. Následne sa zvlášť počíta podľa počtu hostí, je to rozdelené na dospelých a detí, jedlový balík ako menu, ktoré sa skladá zo 4 chodov. Máme nápojový balík a máme kávový servis. Jedlá a nápoje sú formou all-inclusive balíčka. Ponúkame ubytovanie, momentálne disponujeme s 2 apartmánmi v luxusnom prevedení a máme 7 dvojložkových izieb s oddelenými postelami.